Počasie sa síce zlepšilo, no jeho menšie výkyvy a nepozornosť majú za následok niekoľko vážnych dopravných nehôd. Za posledný týždeň ich v Žilinskom kraji bolo veľmi veľa a vyhasínali pri nich aj ľudské životy. V pondelok krátko pred 2:30 zasahovali hasiči na ceste v Dolnom Kubíne. Zrazili sa dve osobné autá a dva nákladiaky. Najhoršie samozrejme dopadli ľudia z osobných aut. Dvaja sú zranení a jeden zrážku neprežil. O 2 hodiny neskôr bola nehoda pri Belej. Zrazilo sa osobné auto s dodávkou. Hasiči museli auto rozstrihnúť. Zranili sa až 3 osoby. Pokojná nebola ani sobota. Podvečer v obci Skalité zrazilo osobné auto motocyklistu. Vodič Volkswagenu Passat nedal prednosť v jazde. Motocyklista utrpel ťažké zranenia nôh, z ktorých sa bude liečiť minimálne 6 týždňov. Polícia dala na verejnosť aj informáciu o alkoholikovi rekordmanovi z Oravy. 36-ročný muž z Nižnej nad Oravou narazil do dopravnej značky. Práve v tom čase prechádzala okolo policajná hliadka, ktorá si všimla, že vodič je zjavne opitý. Nafúkal viac ako 4,19 promile.